bolo by dobre, keby sme sa naučili aplikovať to, čo sme sa dočítali na život našich zborov. Čítal som život Billyho Grahama. Nepredstaviteľné, absurdné veci. Nielen tisíce zhromaždených, ale tisíce tých, ktorí sa na evangelizáciách rozhodli pre Pána. A ja by som bol rád, keby z tejto školy zišlo také prebudenie v našich cirkvách. Aby sa to nielen hlásalo, aby sa to nielen kázalo, ale aby ľudia boli oslovení. To bolo mojim teologickým a celým vedeckým a náboženským úsilím Kristovo pánstvo.